Dneska tu máme ochutnávku azijských sladkostí a je to naozaj pestré, takže sa máš určite na čo tešiť. Alebo aj ochutnávku Hello Kitty, keďže polovica produktov je z Hello Kitty. Skôr tu máme takýto koláčik, takýto mekučký koláčik. Mekučký koláčik. Mekučký koláč. OK, je v tom takáto vec, čo sa dáva aj do topánok, asi aby sa to nepokazilo, predpokladám. Celkom tvrdé. A ten koláčik je naozaj veľmi, veľmi mekučký. Veľmi mekučký. Mekučký koláčik. Taký klasický koláč, asi by som povedal. Nie je to nič svetoborné a mama, babka vám spraví určite lepší koláčik doma. Celý som zarozsýpaný teraz. Moje hodnotenie je asi takých 6 z 10. Mekučký koláčik. Chceme skúsiť tieto makaróny, pretože makaróny sú celkom fajn, sú strašne sladké podľa mňa, ja som makaróny mal. Aha, ok, jasné. Čiže otvoríme to a vo vnútri týchto makaróny je ešte niekoľko takýchto malých zabalených makaróny. Mali sa podľniť makaróny. Makaróny. Kámo, ale toto vôbec nevypadá ako na obrázku. Ok, čiže videl som si z toho takýto keksík, ktorý v podstate štruktúrovo vypadá asi ako makaróny. V podstate sú to dva keksíky spojené spolu. LB. To je veľmi zvláštne. Ten krém je vo vnútri. To je veľmi zvláštne. Ten krém je vo vnútri. Makaróny. Je v tom nejaký šumý prášok. Mi to hrozne šumí v ústach momentálne. Každopádne som z toho sklamaný, čo sa týka výzoru. Keď sa pozrite na obal, sú tam naozaj krásne makaróny, rúžové, zelené a žlté a v podstate som dostal iba dva keksiky spojené v nejakom kréme, ktorý mi momentálne extrémne šumí v ústach. Čo sa týka chutí, tak určite to má chuť podobnú ako makaróny. Nie je to až také sladké ako makaróny, ktoré som ja mal. Len teraz ma štve tá šumivosť v ústiach. Makaróny. Chuťovo 8 z 10. 7,5 kvôli tomu, že mi to hrozne šumí v ústach. Ale dosť ma to sklamalo, v podstate je to dosť klamlivá reklama, by som povedal, dostal som voľačo úplne iné ako je na obrázku. Čiže 4 z 10 kvôli tomu, že hej, bol som podvedený. Alebo aspoň sa cítim podvedený. Každopádne extrémne ma štve tá šumivá chuť, ako som to povedal už asi 10 krát. Takže by sme to mali niečím zapiť. A zapijeme to týmto Hello Kitty drinkom z 50 anniversary. Takže plechovečka pekná, veľmi pekná, taká červená. Chutí to ako veľmi lacný energy drink. Neviem jak to, neviem aká to je príchuť. Malo by to byť teda strawberry, čiže jahoda. Ale chutí to... Predstavte si, ja neviem, či ste mali, lebo na Slovensku to tuším nemáme, ale existuje Monster Energy Drink s príchuťou jahoda. Tak presne takto to chutí, akurát miesto tej Monster arómy máte takú tú lacnú arómu, fakt lacnú energy drinku, to by podľa mňa nemal byť energy drink. A možno nie. Fakt netuším, absolútne. Není to vôbec dobré. Dávam tomu 3 z 10. OK, poďme na tieto makaróny, keďže prvé makaróny nás veľmi sklamali. A tieto majú takú peknú ružovú obalenie, alebo ako by som to nazval. Hej, krabičku. A snáď aj tieto makaróny nás nesklamú úplne rovnako ako tie predošle, tie modré. Makaróny. Každopádne tieto vyzerajú už veľmi, veľmi dobre, aspoň podľa obalu. V podstate úplne rovnako, akorát sú ružové. No, uvidíme, či tentokrát dostaneme to, čo sme si naozaj kúpili, alebo pôjde zase o nejaký keksík. A áno, je to opäť keksík, ako ja už môžem vidieť. Opäť keksík, ktorý sme dostali, keksík. Tentokrát je však vidieť, že nie je to obyčajný keksík ako ten predošlý, lebo ten predošlý mal obyčajnú, proste vyzerá úplne ako nejaký bebé keksík. A tento už je taký ružový, čiže pravdepodobne niečím aj ochutený. Makaróny. Toto už je veľmi dobré. Opäť začína tá šumivá chuť. To sa mi vôbec nepáči. Tento produkt by som hodnotil za 3 až 4 z 10, za to, že to je opäť úplne klamlivá reklama. Fuj. Poďme pokračovať ďalej a ďalej by som pokračoval touto Hello Kitty moči. Snáď nás to už nesklame znovu ako tie... Čo to vlastne bolo? Makaróny. Ja som moči som mal tiež už, ale
nikdy nie je Hello Kitty. A tak snáď Hello Kitty bude nejaké prémiové moči. Opäť to máme v takýchto obaloch. A tentokrát už to možno aj vyzerá ako moči. Klasické, mekučké. Pozri, aké mekučké, dobré moči. Joj, to chceš. Je to trošku pocit, ako máte surové cesto v ústach a trošku to tak aj chutí. No, asi osobne by som zvolil inú príchuť na budúce, každopádne, hej, je to dobré, určite. Osobne by som to hodnotil tak 7,5 z 10, viem si to stále predstaviť o niečo lepšie, má to trošku dosť takú bezchuť príchuť. Toto by mala byť teda príchuť, potrebujem sa na to a neviem, mango, tu je to našťastie aj po anglicky, alebo predpokladám, že po anglicky, po slovensky asi nie. Tak dám mango. Viem si predstaviť lepšiu príchuť. Samotné moči nie je zlé, príchuť mi úplne nesadla, ale hej, 7,5 z 10 si myslím, že úplne zastúžené. Každopádne trošku mi vysmedlo po tom všetkom a snáď nás už tento Hello Kitty drink trošku osvieži. Kuromi. Nepoznám Hello Kitty z lore, takže neviem, či Kuromi je ten drink, alebo tá postavička na zdravie. Chutí to teda lepšie ako tá predošla. Nie je to úplne moja šálka kávy. Ale hej, určite je to lepšie ako tá predošla. Tú predošlu si asi ani nepamätám, jak som zhodnotil, asi nejako zle. Tejto by som dal tak 6,5 z 10. Nie je to nič svetotvorné, nie je to nič zlé, ale prečo nie? Asi keby som bol smený, tak sa toho napijem. Ale to nemení nič na veci, že tu ešte stále máme toto dúhové Oreo, na ktoré sa naozaj teším. Wow, dúhové Oreo. Čiže príchutou mali na čorietka, predpokladám. Poďme na to. Tentokrát máme vo vnútri dve takéto maličké balenia Oreo, čo sú v podstate klasické balenia Oreo, ktoré sa dajú kúpiť aj zvlášť väčšinou v obchodoch. A predpokladám, že v nich sú až 4 až 5 sušienok. OK, vyzerá to ako úplne klasická Oreo sušienka. Kámo, ja sa chcem dostať dovnútra. Fajn. Sme vnútri. Na jednej polke je ružová, na druhej polke je taká modrastá, čo by mala byť tá čučoriedková, čiže namlekujú, olíš, namoč. No, neviem. OK, ja to zase spojím a zjem to v celku, radšej. Každopádne to chutí ako dosť veľa chemikálií, čož v Ázii majú veľmi radi chemikálie. Ja moc chemikálie nemám rád, takže by som to ohodnotil veľkým sklamaním. A vlastne ani nemám chuť na ďalšiu sušienku po tej prvej, čiže toto bol možno to najväčšie sklamanie dneška. Ani tie makaróny, ktoré sa hrali na úplne iný produkt, neboli až také veľké sklamanie tým, že boli dobré. Toto vyzerá dobre na obale a vyzerá dobre aj v skutočnosti celkom, ale nechutí to tak dobre. Wow. Osobne by som to hodnotil tak 2 body z 10, neodporúčam to. A radšej si kúpte, neviem, popravde najlepšie dneska boli tie makaróny. Z tohto, čo sme dneska ochutnali, boli určite najlepšie makaróny, to pitie bolo o ničom, to bolo o ničom. Moči boli také, že proste nesadla mi príchuť, mangová, a nejak v pohode asi. A tie makaróny v podstate vyzerajú úplne inak ako na obale, čiže dneska to bol fail za failom. A ešte vlastne ten koláčik, na ktorý som úplne zabudol, ktorý chutil tiež tak celkom, že asi v pohode. No, azijská kuchyňa asi není úplne to, čo by bolo fajn. Na budúci by sme mali ísť radšej do Ameriky. Hej, pokiaľ sa ti videjko páčilo, pokiaľ chceš viacej ochutnávok alebo ďalších iných videí, nezabudni nechať like, odber, koment a vidíme sa u ďalšieho videjka. Zatiaľ čau čau. Turn the main switch off for blood-friendly fire. But before we leave, one last destruction with you.